Tento temný mesiac nebude len tak hociaký. Pre rýchle zopakovanie, temný mesiac nie je viditeľný. Nový mesiac, prvý kosáčik. Táto udalosť nastáva o 3 ráno 27. mája v Blížencoch. Toto by som nazvala ako istým spôsobom možno aj mentálny reset. Blíženci predsa o komunikácii sú, takisto ako aj ich vládnúca planéta Merkur, ktorá sa dnes dostáva do svojho domicilu, čiže do Blížencov. Čo je ale veľmi dôležitý point, je presun Saturnu z Rýb do Barana. Možno sa teda spýtate, čo to s tým má vlastne spoločné. No veľmi veľa, pretože Saturn bol v rybách, ryby sú pohyblivé znamenie, takisto ako blíženci, panna a strelec. Takže celá tá ťarcha tých posledných 2 rokov, ktorú ste vy, flexibilné znamenia, zažívali, proste teraz pomíňa. Keď som hovorila o tom, že tento temný mesiac, alebo potom aj to novolunie, ktoré nastáva krátko po ňom v blížencoch, je mentálny reset, presun Saturnu z Rýb do Barana je tzv. Karmický reset, pretože prichádza do prvého domu. Hej. Všetko, čo sme mali uchopiť v tých rybách, všetko pochopiť, rozlúčiť sa s tým, odpustiť a neviem čo, je preč. Prichádza ďalší stupeň, ďalší level. Takže milé pohyblivé znamenia, teraz si naozaj užite, pretože do 1. septembra, dokým sa Saturn retrográdom nevráti do Rýb, máte možnosť naozaj nadýchnuť sa, uvoľniť sa, začať mnoho nových vecí, konečne sa pozrieť na to, čo vlastne chcete, ktorým smerom chcete, aby sa vám život uberal a môžete ísť vziať si to. Ďalší pekný aspekt, ktorý nám teraz táto mesačná fáza vytvorí, je, že sa Jupiter, ktorý bude ešte stále v blížencoch, na chvíľočku uvoľní z tých ťažkých aspektov a vy môžete nádherne manifestovať to, čo skutočne chcete. A Merkur, domáca planéta vo svojom dome, jednoducho doplniť celé toto obdobie na to, aby ste si fakt, že prečistili tú myseľ, dali jasné vízie toho, čo chcete a išli za tým. Budete mať jasnosť v tých myšlienkách, budete vedieť fakt už konečne, čo chcete a budete mať aj pocit, že to šťastie alebo tá šťastie nás stojí na vašej strane. Konečne po tých 2 rokoch minimálne. Áno, môže to byť trošku taký Big Bang a dať tam proste veľa toho hluku, ale nezabudeme na intuíciu a sledujme, čo vidíme, čo počujeme a ako to vzájomne spolu hrá. Dobre, aby sme zase nenaleteli na nejaké blablabla. A ten Saturn v Baranovi, tak ten dodá ten oheň a drive na to, aby sme si išli za tým, čo chceme. Takže všetci, ale špeciálne pohyblivé znamenia, dovolte si proste žiariť v tomto čase.